Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, má 5 životov, 7 napoved, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Akú farbu má dres? Žltú. Ktoré zviera má v znaku automobilka Ferrari, konia? Súčin čísel 5 a 10 je 50, súčin je krát. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady? Modrá dáva dve modré dávajú modrú, dve červené dávajú červenú. Aj dve modré dávajú červenú. Ako je to možné, že by to bolo po radoch? V tomto rade dávajú dve červené červenú. V tomto rade dávajú aj dve modré červenú. A v tomto rade sú len rôzne farby. Takže v hornom rade dávajú červenú, iba červená. Nie? Takže tam by nebolo nič. V tomto rade by mali byť tieto dve. Dve v strede. Že by to bolo toto? F-ko. Nie. Ečko. Jaj, veď tu bolo iba jedna. A nie. Som myslel, že dve modré nám dajú modrú. Nemôžem prísť, čo tam je. Či sa ten výsledok ešte nejako otočí. Ale to si povedzme neskôršie. Teraz mám málo času. Jeden život, fuč. Toto vyrovnám a dostanem Ečko. Prvý sviatok vianočný, Boží hod. Osem. Nový pápež, konklave. Jeden riadok básne je verš. 9 x 7 63, 2 x 8 je 16.